Ty, ale ona chutí jako sáčková rýža. Vyvtuvadla. My God. Čistá pohroma. Helka, ona má nejaký detektor chuti v jazyku, podľa mňa. Nejaký implantát. A je to hneď vygeneruje. Je sáčková? Áno. No vidíš to? Ja by som si v živote nedovolila dať hosťom na tanec sáčkovú rýžu. Veď to je neúcta. Keď proste tú rýžu neviem, tak radšej to nahradím niečím iným, no a nebudem používať sáčkovú rýžu. Chyba v tej rýži aj cibulka opražená. No. To by si tam mohol dať. No to nemôže, už keď je sáčku, ja tak ju mal vysypať z toho sáčku. No to už není sáčková. Tu ani klinčeky nepomôžu. Je stále sáčková, lebo je kúpená v sáčku. Sáčkovú rýžu mi vytkli, no ale predsa sú tieto veci na to, aby sa používali. A jedno sa varí vo vode, aj druhé sa varí vo vode. Kde je rozdiel? No, z tvojho pohľadu žiaden rozdiel. Či? To je taký polotovar. No, tak si choď vypestovať rýžu, aby si nemala polotovať. Sáčkovú rýžu urobiť pre hosti nie trápas. Prečo? Je to takisto rýža, ako aj normálna rýža. Helka mi nakladala raz, dva, tri. Jak sa práši. To som nečakal od nej. Naozaj. Mne akvítujem, že si použil hrušku, ale je mi trošku tak nedochutená tá omáčka. Tak rýža alebo omáčka? Aj omáčka, aj rýža. Čo? Tak Hela sa mohla trošku viacej krotiť predsa. Myslím si, že nenavarila až tak zle, aby každé jedno jedlo tam ofrflala. Podľa mňa asi jej chutilo, len asi moc nechcela jesť. Lebo má možno dietu.